Ahojte, tak som rád, že sa opäť vidíme pri mojom ďalšom videu. Dneska sa pôjdeme pozrieť do Liptovského Jána na Kaďu a dúfam, že od vás už nikto tam nebude vyberať ďalšie peniaze za vstup. Dúfam, že sa vám moje krátke video páčilo, pokiaľ áno, napíšte mi nejaký koment, dajte like, prípadne prihláste sa na odber týchto videí, toto leto plánujem točiť čo najviac. Tak ďakujem za pozornosť a majte sa pekne. Čau.